Ozaj, čo kupujete strýkovi? Strýkovi? Čo kupujeme strýkovi? Ty to nevieš, veď oslava je o týždeň. O týždeň? Kedy? Však v sobotu. A... No, ale my tam... nepôjdeme. Kvôli nemu? Ja som zabudla. Mňa seba porazí. No, stále niečo zabúda. Máme kúpenú dovolenku. No výborne, výborne. Tak to odkážem strýkovi. No čo, oslav ešte bude, má len 83. Mami, ale veď Pepa ani nie je môj pravý strýk. Vždy sa tak k tebe správal. Dobre, tak mu zagratulujem inokedy, veď... Ja vám prajem príjemnú dovolenku. Tak ale ozaj by si už na takéto veci mohla dávať pozor. Ozaj. Zvlášť, keď je o takúto významnú udalosť, nie? Presne, presne. Počkaj, my sme u Pepa boli na návšteve a ty si povedala, že sem už nikdy v živote nevkročíš. Takže tvoje prianie sa ti vlastne čo? Splnilo. Aha. 83? To je úctyhodný vek? Pritom by som mu typoval minimálne o 15, čo až 25 rokov menej Pepovi. Nie, keby mal vlasy. Pepa. Mladias.